Is there a space and time for this lonely heart of mine? Is there a space and time for this silent heart of mine? Was I too blind to see that there was more to you and me? Now pray the Lord from above to lead me back to life. Snom každého konštruktéra či dizajnéra je zostrojiť vozidlo, ktoré by sa akýmkoľvek spôsobom nezmazateľne zapísalo do análov svetového automobilizmu ako legenda. Právom môžeme týmto pojmom označiť aj modelovú radu Delta talianskej automobilky Lancia. Jej história siaha do roku 1979, kedy sa verejnosti predstavila po prvýkrát ako 5-dverový hatchback. O pár rokov neskôr sa vďaka prevratným technickým inováciám stala pojmom najmä v motoristickom športe, čo od roku 1987 korunovala 6-krát po sebe ziskom majstrovského titulu vo svetovej rally. Po niekoľkoročnej odmlke sme sa opäť dočkali príchodu ďalšej generácie legendárnej Lancie Delta. Športový charakter kompaktných predchodcov vystriedala elegancia a temperament s novou koncepciou karosérie klínovitého tvaru. Tá poriadne narastla, o čom svedčí aj neuveriteľný rázvor až 2700 mm. Jej atraktívnosť v našom prípade zvýrazňuje navyše kombinácia dvoch kontrastných farieb laku. Konštruktéri sa pohrali s množstvom detailov a zosúladili ich s netradičnými líniami karosérie. Tá sa svojím štýlovým dizajnom bez pochyb hlási ku príbuzenskému vzťahu s ostatnými súčasnými modelmi značky Lancia s typickou dominanciou mriežkovanej chrómovej masky chladiča. Nové sú šikmé, agresívne, prižmúrené svetlomety s efektným LED-diodovým pásom pod nimi. Natiahnuté čelné sklo aj vďaka tmavej farbe splýva s panoramatickou predsklenou strechou, ktorá sa jemne zvažuje a zakončuje ju akýsi nenápadný previs so zabudovaným brzdovým svetlom. Unikátnym dizajnovým prvkom sú úzke združené koncové svetlá umiestnené na mierne vystúpených zadných blatníkoch. Exkluzivita vonkajších tvarov sa odrazila aj na interiéri. Prepracované detaily, kvalitné materiály a nadštandardná výbava navodzujú atmosféru skutočného luxusu. Kombinácia ručne šitej kože s alkantrou sú toho dôkazom. Atraktívne podsvietená palubovka vychádza z Fiatu Bravo, pôsobí honosne až upokojujúco. Ani množstvo plastových napodobenín hliníkových doplnkov nie je rušivé, ba dokonca vás môže vyprovokovať ku značnej dávke dravosti. Jednoduchý stredový panel v sebe schováva skutočné zbrane, najmä čo sa týka veľmi kvalitnej značkovej audiosústavy. Pochváliť musíme dostupnosť a ergonómiu ovládacích prvkov, ktorá je na vysokej úrovni. Na druhej strane kritika patrí na tak vyšperkované auto nedostatočnému množstvu odkladacích schránok. Už spomínaný rázvor prispel ku vzniku vnútorných rozmerov porovnateľných s autami vyšších tried. Komfortné sedadlá s priemerným bočným vedením ponúkajú aj vďaka obrovským posuvným sedákom pohodlie ako doma v obývačke. Cestujúci vzadu majú dokonca k dispozícii polohovateľný sklon operadiel v rozsahu až 25 stupňov. Keďže presvetlený interiér je dnes v móde, aj Delta ponúka pasažierom panoramatickú predsklenú strechu. Na druhej strane otvory dvoch nezávislých strešných okien sú až príliš minimalistické a zároveň nemalou mierou sa podpísali pod znížený strop, čo najmä vzadu pocítia osoby vyššieho vzrastu. Polohovateľnosť ich sedadiel má samozrejme vplyv aj na veľkosť batožinového priestoru, kde sa navyše o horší prístup postarali užší otvor piatých dverí a vysoká nakladacia hrana. Delta má však všetky predpoklady stať sa čisto imidžovou záležitosťou, takže skromných 380 litrov v základe nebude asi nikomu vadiť. Ak patríte k tým, čo dali na prvý dojem a pochovali akúkoľvek športovosť novej Lancie, zbystrite svoju pozornosť. Preplňovaná benzínová 1.4 je príkladom dnešného trendu maloobjemových motorov s turbom. 150 koní však nie je málo ani na ťažšiu Lanciu.
Motor je pružný v širokom pásme otáčok spôsobivým zvukovým prejavom. Neľakajte sa, pretože kabína je kvalitne odhlučnená ako od podvozku, tak aj od motora. Akurát tá hmotnosť sa odrazí na spotrebe. Pochvala patrí konštruktérom, ktorí pri takejto motorizácii neštandardne použili 6-stupňovú manuálnu prevodovku s trochu dlhšími, ale za to presnými dráhami. Na naše prekvapenie tvrdší podvozok si drží svoju stopu aj pri agresívnejšom prejazde zákrutov s miernym náznakom náklonu a vďaka svojmu veľkému rázvoru sa pri vysokých rýchlostiach chová suverénne ako profík. Nerovnosti zvláda filtrovať pomerne dobre, takže na našich komunikáciách vyznie dostatočne komfortne. Na záver nám zostáva iba konštatovať, že znovuzrodenie legendy sa v duchu aktuálnej filozofie značky Lancia určite vydarilo. Športové vlastnosti sa v malej miere zachovali, dizajn účelovo prekvapil a pojem pohodlie cestovania dostal trochu iný rozmer. Modelom Delta sa talianska automobilka vracia opäť do sféry cenovo dostupného luxusu so zachovaním jedinečnosti imidžu.